Len to tam volá, kde zaúčtuj, Milanko. No, ja sa obávam, že kúpu norkového kožuchu na reprezentačné účely nám daňový úrad neuzná. Čo by neuznal, uzná? To víš, jak Pipínke sluší. Ozaj, kde je Pipína? Vo svojej izbe není, tu není, však má domáce väzenie. Áno. No, Pipína šla ku kamarátke pre skripta, viete? Takže Pipína išla teraz večer ku kamarátke pre skripta? Áno. Tak to si s ňou vybavím. Áno, Pipína išla pre skripta. A dobrú chuť. Dobrú chuť. Ale ja by som nezabudol, Pipína šla trošku po obchodoch nakupovať. Som to zabudol povedať. Nakupovať? No. Ku kamarátke? Áno, ku kamarátke. Chlapci moji, prečo mám taký pocit, že ma trošku odrbávate? Á, nazdar, Alinko. Čau. Nejak skoro si prišiel, ne? Servus, Benen, som velice rád, že ťa vidím a rovno mám na teba takú silnú otázku. No, ideš. Víš, velice by ti ma zaujímalo, no, že kde je teraz Pipina? Kde je Pipina? Išla na ryby. Kam išla? Na ryby? Išla na ryby, lebo majú v škole pitvať ryby a tak išla po nejakého kapra alebo pstruha, víš? Počkaj, ja by som tomu ako rozumel. Takže Pipina teraz večer išla na ryby, aby mala čo v škole, v ekonomickej škole, pitvať? No, to som sa čudovala ja. Čo to je za nezmysel? Víš, v takej škole pitvať ryby. A išla. Čo si myslíte o mne, že ja som komplet drbnutý? Ne. Tak to teda ne, chlapci moji, to nie som. Vy už zatlkate. Ne. Je pravda, čo si myslím, že si myslím, že ona išla sama na tú stretávku? Áno, prisám, že išla sama, až mi chvíľu bolo lúto, do tej tmy išla. Tak ty si pustil Pipinu večer von samu? Ne, celko ne, jako sa... Išla s prcom išla. Chlapci, prečo mám pocit, že vám nemôžem silno doverovať? Zahrajeme sa my spolu takú hru, takú malú spoločenskú hru. Volá sa, že ruská ruleta. Hra, ktorá ti prečistí hlavu. A budete to hrať dovtedy, kým nezistím, čo sa tu deje. Prvý. Ako zistím, že som vyhral? A dobre. Zabudol si zamýšľať. No dobre, tak ja ti to teda poviem. Áno, ona išla. Išla na stretávku a išla s tým Báčom. Ha? S kým išla? S Báčom. S Báčom? Kurva, tak ona namiesto Alinka si zoberie na stretávku Baču? Tak to je fasa, toto je fasa. Tak ja sa pôjdem za nimi na tú stretávku trošku pozrieť a ešte im aj zahrám do tanca. Alinko, a na čo potrebuješ ten samopal? Víš, to je teraz taký módny doplnok. To sa teraz nosí, kurva.